Ja som sestra Maťa, som saleziánka a mojím takým hlavným poslaním je pracovať v škôlke, čo je teda túto cirkevná materská škola Márie Madzarelovej. Ale teda srdcom aj činnosťou som aj tuto na Mamatejke. A ja som tu vlastne 11 rokov a za tie roky som vlastne zažila také, že sa Mamatejka s touto škôlkou prepojila, že vlastne tie deti, ktoré vychovávame v škôlke, tak tie prichádzajú sem na Mamatejku. Najsilnejšiu spomienku spojenú s týmto strediskom mám ich veľa, ale takú, že najsilnejšiu, keď som si zobrala teda ako animátorka birmovancov a že som vnímala, ako tí mladí sa dostávajú tak postupne k Bohu. Vtipné mám veľmi pravidelne na svätých omšiach o 11:00, keď teda s mladými a deťmi tam hráme scénky a teda také katechetické. A vtipné je to veľakrát, keď niečo v scénke povedia aj inak, alebo vtipne zareagujú tie deti na niečo. Mamatejka vo mne zanechala veľkú stopu v takom zmysle, že byť tu prítomná medzi mladými a že vlastne to pokračovanie s tou našou škôlkou, že tie malé deti vidím ako malé a potom ich vidím tuto v stredisku ako animátorov, tak to je pre mňa také silné. Jedným slovom opísať stredisko. Radosť. Alebo také, že skôr, že vytváranie spoločenstva. Mamatejke by som chcela prijať k 30-ke to, aby bola stále otvorená pre nových ľudí a aby to, čo každý salezián, každá saleziánka, ktorá tu teda aj pôsobí, potom aj animátor, že dokázal to, čo zažije s Bohom, aj cez tie aktivity, činnosti, tábory a cez všetko, že aby to vedela tak tá Mamatejka ďalej odovzdávať ďalej tú Božiu lásku a radosť, to saleziánske vlastne, aby vedela stále ďalej aj ďalších 30 rokov odovzdávať. Ja som ešte do toho mikrofóniku potom drgla. Asi som sa dotkla toho mikrofónu. Prepáčte.